Dámy a páni, milí mladí priatelia, tak potom, čo sme v sebe objavili človeka a spoločne zažili to, kde končí nekonečný príbeh, máme nárok si pred menou spolu s tisíckou detí, ktoré boli prítomné prvým 2 dňom Olympijského filmového festivalu, písať titul Dobrodruh. Nuž pred nami je záverečný deň 3-dňovej prehliadky a tá má moto Pretože žijem dlhšie ako ty. A teraz fakt neviem, či scenáristi tento výrok vložili do úst Gary Oldmanovi, ktorý nezabudnutelne stvárnil grófa Drákulu, alebo jeho nesmrteľnému kamarádovi Highlanderovi v podaní Christophera Lamberta. Alebo, že by tie slová patrili neživej veci? Tak či onak, o chvíľu sa to dozvieme. Ono, večná mladosť, za to stojí. Poďme na to, priatelia. Čaká nás 3 zaujímavé filmy. Prvý film je, pustíme týmto najmenším deťom film o tom Felixovi, ktorý sme pustili včera, pretože je to film, ktorý práve môže osloviť túto kategóriu detičiek. Pustíme film, ktorý je animovaný, ktorý sa volá, že Bez lesov, lebo sme chceme nadviazať na ten film o Felixovi. Bez lesov je to krásny filmček, ako Zemegula si stráži svoje stromy, stráži si tých ľudí, stráži si tie produkty, čo tie stromy dávajú. A keď sa zrazu stane, že príde taký vyvrhel ako človek a všetko berie, tak ho Zemegula pekne vysadí a proste môžeš ísť ďalej. Hej, ty človek, choď preč zo Zemegule, ja odchádzam. A posledný film, ktorý si dneska pustíme, je Plasty, skutočná morská príšera. Je to o plastovom ostrove, ktorý pláve v Tichomorí, 3000 km vzdialený od pevniny, ktorý pláve popri veľkonočných ostrovoch a je veľmi zaujímavé, že tak vzdialený ostrov od pevniny a je to neuveriteľné, ale nachádzame tam zubné kefky, nachádzame tam fľašky, nachádzame tam všelijaké produkty z plastov, 3000 km vzdialené. Tieto produkty sa dostávajú do rýb, do rybičiek, do tých rastliniek, do tých sopečných lávových mini ostrovov, ktoré sa nachádzajú v Tichomori. Je to naozaj úžasný film a na tento film nadviaže náš partner, ktorý nám pre olympiádu robí exkurzie do podniku v Kolárove, ktorý je jediný závod na recykláciu plastových fľašiek na Slovensku. Pán Krásnec naozaj deťom povie príbeh plastovej fľaše. Pán riaditeľ je zároveň aj prvým hosťom, ja už som videl, že tam sedia, no ale patrí sa predstaviť aj toho druhého dnešného hostia. Náš druhý host je pani Petra Polnišová. Niečo si povedzme aj k súťaži, ktorá prebiehala počas celých 3 dní Olympijského filmového festivalu. Som si všimol, že tam pri vchode sa zbierali staré mobily, takže? Sa vyzbieralo 197 telefónov, takže je to najsilnejší deň, tie najmenšie deti doniesli najviac telefónov a dohromady sa vyzbieralo 430 mobilných telefónov, čo je úplne fantastické číslo, pretože je to dobrovoľná vstupenka. Peter, tak vám sa splnil ten detský sen, vy ste chceli byť smetiarom, stal ste sa smetiarom, ste smetiarom, tak dajte návod nielen pre deti, ale aj dospelým, ako treba ísť za s nami. Je to taký určitý paradox, ale treba sa učiť. Peter, všimol som si veľmi, váš humor je mi veľmi blízky, ale pochopili to aj deti. Dobre je, že tieto deti, že čo sú tu, už máte tu veľa kamarádov, zrejme k vám aj do Kolárova chodia. No, čo som teraz zisťoval, tak polovička detí, čo sú tu už u nás boli, tak pevne dúfam, že ten zvyšná polovička ešte tento rok nám aj prídu. A sme pri tom, čo máte nového v Kolárove? Fungujeme, pracujeme a tešíme sa na každú návštevu, lebo ja to tak beriem, toto sú moji zákazníci, ktorí nám triedia fľaše a tým pádom aj firme sa potom bude dariť. Peter, vy aký ste filmový fanúšik? Ja mám strašne rád dokumentárne filmy, takže to je som povedal, také moje srdcové a potom sci-fi filmy. Takže dneska ste si pri tých dokumentárnych určite prišli na svoje. To som si prišiel, áno, bolo to veľmi zaujímavé. Petra, tá vaša prednáška o tých stromoch, no tak vy by ste mohla prednášať na Vysokej škole lesníckej. To ste si naštudovali, alebo život tak dal? No, na žiadnej Vysokej škole lesníckej by som prednášať asi nemohla, ale tak logicky ma to tak zaujíma, lebo ja mám naozaj obavy, že ak to pôjde takto ďalej s nami a s našou planetou, ak budeme bezohľadní, tak jednoducho o pár rokov, o pár desiatok rokov moje deti a deti mojich kamarátov nebudú môcť čo dýchať, nebudú okolo nás stromy, proste tá vyváženosť tej planéty už nie je taká ako kedysi. No tak
ja dúfam, že takýmito konferenciami môžeme zmeniť budúcnosť našich detí. A sme pritom, tak vy ste známa tvár, tu sú malé detičky, škôlkári, prváci, tak a pevne veríme, že oni si zapamätajú to vaše podanie o tých stromčekoch, o tom udržiavaní prírody, o sadení. No tak ja dúfam, lebo ja si myslím, že toto je naozaj jediná možnosť, ktorú vidím, prehovárať k mladým ľuďom, lebo mladí ľudia, deti sú naša budúca generácia a ak niekoho môžeme pozitívne ovplyvniť, tak sú to oni, lebo starcov bohužiaľ už neprerobíme. Veľká pravda. Petra, na to, že či doma separujete, sa pri vašich dvoch maličkých deťoch ani zrejme nemusím pýtať. No určite. Separujem a budem separovať. Aj keď niekomu sa to zdá nadpráca, tak pre nás už je to taká každodenná rutina a som veľmi rada, lebo keď som sa dozvedela aj z tých ďalších filmov, ktoré som videla, že čo všetko neseparovaný odpad spôsobuje, tak ma to priviedlo do depresie a budem separovať ešte striktnejšie. Tak mi, Fešanda, prezrať, že čo sa ti tu dnes najviac páčilo? Felix. A to kto bol Felix? Ten chlapec, ktorý sa rozhodol, že vysadí 1000 stromov. Ako sme pozerali toho chlapca, čo posadil viac než 1000 stromov. Mne sa najviac páčilo tiež Felix. A taký strom by si vedela vysadiť? Áno. Tak mi povedz len, čo na to treba. Zrnka a lopatu. Veľmi sa mi to páči. Páči sa mi to, že všetko je tam podrobne opísané a že vlastne to, že vedieme deti k tomu, aby chránili naše životné prostredie. Takže veľmi sa mi páči. Veľmi, veľmi pekné to bolo. Trošku sa o tomto dnešnom dni festivalu porozprávate ešte s detičkami aj v školke? Áno, jasné. A sme rozmýšľali, že my niečo tiež vyrobíme z tých pliaž alebo z tých vrknákov, takže uvidíme, niečo určite vymyslíme. A čo dodá na záver, snad len to, že spoločne s pánom kameramanom nám bolo cťou sprevádzať vás olympijským filmovým festivalom. A čo ešte na samý záver dodať, snad len to obľúbené filmové. Dovidenia o rok, priatelia. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.